Takže čaute. A dosť. Čaute, zdravím vás. Vikingu môjho ďalšieho videa. Dneska tu máme také zase hejtové video, pretože Mišové šilnosti mi už nestačili, už mi to všetko vadí. A jak si môžete všimnúť, Mišové šilnosti už sú úplne boom, všetci to majú radi, všetci milujú, ok, najmä to tak. Ale všímam si veľmi super videá na YouTube, ktoré natáčajú malé deti, ktorí majú možno že 9 rokov, ktorí by sa možno že tak mohli hrať ešte na pieskovisku. Oni sa tam natáčajú názov Môj prvý vlog. Ako pohodičke, dobre. Môj prvý vlog a točia tam o tom, že čo budú točiť na kanály, jak sa volajú. Ani neviem, ja sa moc nekúkam. A takéto veci. A najväčšia šupa je na tom, že každé jedno video od rôznych kanálov a že moje prvé video, tam decko 9-ročné, každé jedno video 1000 videní minimálne, ktoré majú 10 000 videní a what the fuck just happening? Či ľudia fakt iba sú zameraní na tie sračky na internetoch, kľud ok, ale chill. Že proste tomu nechápem, že proste kto vydá video, ktoré bude úplne trápne, kto vydá video, ktoré proste, kde bude nejaký malý harang, ktorý tam niečo natočí a bude úplne, že z toho boom, že Ježiši, kúkaj, Jožo, tu si pozri toto video, to natočilo nejaké 10-ročné decko a že môj prvý vlog, to musíš vidieť, ty kokos. Prdele. A teraz si ukážeme názorné ukážky, to bude taký zostrih, fakt rýchly a bude ich tu podľa mňa veľa. Koľko ich nájdem, neviem. A každé jedno video, čo tu teraz uvidíte, bude mať minimálne tú 1000 videní. Aspoň sa pokúsim, aj keď to bude iba približne okolo tej 1000, ale bude to tam. OK. Na to pri prvom vlogu. Takže čaute u prvého historického vlogu na Dokinovská. Dobrý deň. Ahojda, tu je Max. Ja som táto TV a tu vás budem vítať u nového videa. Čaute milí diváci, ja som Bela SK a vás vítam u dnešného vlogu. Videa. Takže toto je môj prvý vlog. Ahojte, ja som Katie. No a to boli asi tak všetky tieto videá, bolo ich podľa mňa veľa, ešte si samozrejme neviem, lebo to iba dotáčam, teda iba to natáčam, ale určite bude veľa, pretože som Mikolák už kúkal a to bol iba taký zostrih a ja neviem, ja sa snažím a neviem dať ani 100 odoberateľov a niekto natočí môj prvý vlog niekde v kuchyni, za ním behá mama, tam mu buchá žrezne, šváca mu tam po ksichte, že čo to točí, keď sa tam blbosti nadáva pri tom videu, ty kokos. Blbosti samé, proste niekto, kto sa snaží natáčať a z tých začiatočných odoberateľov, pokiaľ nebude robiť zo seba fakt kretén a robiť blbosti, ukazovať ryt, prdel, sračky proste, ja neviem. No nejde. Ja. Viking je na dne zase. Toto je horšie než šustroming, ty kokos. Radšej by som si dal šustroming, by som ho pekne vypil. Ono je bez napínania, ako toto pozerať a že vás to baví, tak ja už neviem. Do prdele!